Fašistické fitko, pozrite sa na tieto recenzie. Hanba, náckov nepodporujem ja ani priatelia, viac nepríde. Reklama na fašistov v Dime je absolútne cez čiaru. Neonacisti si tu natáčajú reklamy na politické kampane. Raz sa spriahneš s fašistami, ostaneš po nich smrdeť navždy. No nič, budem sa cítiť ako nasypaný investigatívny novinár, ale neostáva nič iné ako to ísť pozrieť, takže let's go. Sme na mieste, za mnou je bývalá činkáreň Čambal, teraz je to G1M, G1 Gym. Poďme sa hlavne pozrieť, či tie transparenty tam stále sú. Teraz už je tam iba normálne logo. Vyzerá to skôr ako pirátska vlajka. Máme tu aj nejaké vyobraznenie nejakých iných politických ideí. Môžete dať do komentára, ste fašisti alebo nie? Dobre, Jany, vidím, že to musí prebrať voiceover. Prejdeme cez túto temnú a trošku strašidelnú uličku a sme v gyme jak prasa. A nie je to len tak nejaké fitko. Činkáreň Čambal bola meka slovenskej kulturistiky. O to viac by bolo fajn sem neťahať politiku, pretože ťahať politiku do športu je podľa mňa totálna kravina. Teraz tu už žiadne politické reklamy nevidím, ale tento gym má svoje problémy a není ich málo. Napríklad to, že na týchto strojoch podľa mňa pumpoval biceps aj Milan Rastislav Štefánik. Strop má tiež svoje najlepšie dni za sebou, očividne, lebo to nevyzerá úplne fresh. A v celom gyme je extrémna tma. Sú tam iba dva reflektory, ktoré to majú celé osvietiť. Dobré svetlo robí strašne veľa a hneď by ten gym vyzeral lepšie. Akože možno by bolo viac vidieť špinu, ale aj to sa ľahko vyrieši. Na druhú stranu, čo môže človek čakať za 5 € na vstup? V Bratislave nenájdeš fitko s takýmto vybavením za takú cenu. Ja som si zacvičil fantasticky a odchádzal som veľmi spokojný, ale zároveň som premýšľal nad tým, aký nenaplnený potenciál to fitko má. Fixneš pár problémov a môžeš si pýtať dvojnásobok, takže chalani, spojme sa, všetci prispiejeme desku a kúpme to. Kto je so mnou? Niekto?